rok nové deti budú v triede skákať. Veľká škola už nás bola v septembrový čas. Premení sa na školáka každý jeden z nás. Výborné. Krásne. Teraz ideme si vymeniť. A teraz Jakub začal spieva? Bola svota, meja vám, tulipán bol, Benadán. Pesnička pomaly, a keď niekto zvolá, hello, Heránu. A za spianom bola babka, malá capka. Bola babka, malá žabka, lupi, lupi, čupi, lupi, malá. Toto budú skúkať. Lupi, lupi, malá capka poslala. Teraz ja. Poslala ho na kopačku. Toto je pomalo, písnička, tak je pomalé. Hlavnú kapku. To sa vrtalo, ja neviem. Krásne. Bravo. Teraz si každý vymení nástroje, poďme. Vymeniť nástroje. Rýchlo. Generál riadil. No choďte. Poďte mi. To nie. Poďte mi. No, choďte sa hrať, utekajte.